Vo vašej pojazdnej predajni sme urobili 6 kontrolných nákupov. Jeden nákup dosahoval výšku v neprospech zákazníka až o 15 korún. Ale ďalších 5 takisto bolo predražených. Prečo? Vážení súdruhovia, potrebujem mať okuliare k veci. Tu bolo dosť tma, ľudia sa mi shrli a nevidel som bez okuliarov, takže možno, že sa mi tých zmenilo v očiach niečo, že som účtoval. Ostatným som účtoval správne. Správne som účtoval. Na tých 60 talierov súdruh od štátnej inšpekcii, no ako to deko mi váhu, lebo keď zákazník stane, ten voz sa pohybuje z jednej strany na druhú. Je to perované. A to deko, keď ja nastavím váhu presne a stanú mi dvaja, traja ľudia, to znamená, že to deko, dva deka mi stiahnu váhu bokom. Čiže priznávate, že taký nedostatok, aký sme dneska odhalili, sa môže stať hocikedy u vás? No, viackrát sa to nestane a sľubujem, že v tejto príležitosti, ktorú tuna sa stala, sa viackrát nestane a bude človek viackrát doslednejší, opatrnejší na tie účtenky. Ale nám v podstate ide o to, aby sa ďalej nestalo to, že sa tu predražuje tovar. Nestane sa. Viackrát sľubujem, že sa nestane.